Ahoj, jak se máte? Dlouho jsme se neslyšeli. V tomto videu uvidíte plno napjatých situací. Bude to cesta velice náročná, ale věřím, že to spolu zvládneme. A taky byste mohli kliknout na tyto dvě tlačítka, udělali byste mi tím velikou radost. Takže cos, vítám vás z dalšího videa. Dneska budeme troliť deti, keďže ideme im zastavať villagerov obsidianom. A bude to fakt napínavé. Čo si o tom myslíš? Jano si asi nič nemyslí. Suna. Hej, určite. No hej, určite. Hoaxer jeden posraný. No, čiže ako prvú vec si najprv my spravíme obsidianovú výstavbu a potom ideme na to. No hej, poďme ich vyprankovať. Chcem vyprankovať. A musíme sa zmocniť v stredu, chápeš? Podrbané bloky. No, tak blok asi nezastávame. Jano. Tak musíme zastávať greenov, no? Nič. Dobre, musíme zastávať greenov. Fakt? A musíme sa zmocniť v stredu, Diamartin, takže... Fakt? Ne, vôbec. Ja dobre. Si tiež myslím. Dobre, zmocnili sme sa práve v stredu, jupi. Počkaj, tu nám ide, nie sú ani irony v strede. Nie som si istý. To je biedne. Ty si biedný. No, mám 16 goldov, Jano, pohoda. Dobre, ale prvé zastávaj nám. No, hotovo. Dobre, tak máme na prvú obeť. Prvá obeť budú zelení, lebo majú ešte postele. Súhlasím. Ide na zelený. On sa stáva hore. Isne. No, super. Idem k ním. Nie, dobre, nejdem. Zastavaj. Počkaj, ja ich obídem asi. Ja ich obídem. No, ja som ich obišiel. Idem im zastaviť villagera, hej. Ok. Aha, ešte mi chýbajú 2 goldy. Hotovo. Modrí nemajú villagery. A modrí nemajú posteľ. Ja som bol už špatných. Tak ideme k ním tentokrát. A potrebujeme 14 goldov na to. Máme po posteli inač. Dobre, tak typujem, že túto hru asi nebude žiadny prank. Ale hej, bude. Dobre, ne. Jano? No. Nič. Dobre, vykopeme ich, hej. Čakaj, kopem si obsidian. Akurát budeme mať 7. Potom sa pojem asi okúpať. Ak nepríde búrka. Čakaj, príde búrka. No tak nie. No aj tak. Jano, kde si inač? Kde si? Kopeme posteli. No tak zastávame toho nášho, kúpim si 10 tých obchodov. 10 obchodov. Ale fakt ako zastávam toho nášho teraz. Sme všetci zastávané, hej. A najprv si niečo kúba chceš. Bloky. Tak zastávam rovno to. Dobre, a pôjdeme zastávať zelené. Mám tých, mám 15 portable shopov, čiže pohoda. Dobre, ale treba zastávať ešte u červených. No veď ide, mám jednu rundu. No koho mám zastávať? Zelených, červených. A ty si tam položil prvý stavebný kameň, díkes. Hej, ja viem. Tak ušetríme. Akcia 1. Vieš, koľko mám portable shopov? 16. 16 a 16, takže ti môžem dať 16. Tu máš 16. No dobre, takže mám 15 tých obsidianov. Ideme, to máme ďalšie dve rundy. Dobre, ideme na červených. Pod so mnou. Myslím, že si mohol platiť. Nerob ser na to. Ha, noob. Ja som sa začal. Veď oni majú túto hore, onú cestu, tak načo? Jak si to prežil? No, asi nie na dlho. Á, tak hej. No dobre, vyhrali sme aj tak. Je to skúška, je to challenge. Mám goldy z midu a sú tu tí upotenci žltí. A to sú, to je batu. Mám 8 goldov, bežím. A nie, tu je ten žltý, Jor. Poď, máme ho. Nezrej. Mám ho. Drej. A niekto ma vyklinoval. Lebo tam bol týpek, musel som ho fajtiť, stál mi v ceste. No a to zase k nám, blen, červený. On má moje goldy, idem si po ne. A de k nám, tak ich obideme. Ja mám dva obsidiány. On brizluje! Ďalej, ber tie obsidiány, ty to dojde česky, ja ho zhodím. Okej. Zhodil som ho. Idem ho do zavzdeli. Pohoda. Nie! Yes, mám ho! Zabil ho! Dobre, mám ho. Ja mám proste nikto nás zde v kolekcii, že ho mi brizle brý život, tyjo. Je u nás! Máš ho! Ty barec proste je rozhodil. Ha! Pekne si mu dal. Maj to zastavený. Nice. Červený to bude zastavený. Zabiť červený a zničme im postel. To sú dvaja žltí, ja sa... Poď, ja som bol... Ja barec. Som retardovaný. A tady ten je úplne debil tam. U červených sú dvaja, ale nemajú až tak dobré veci. No nemajú skoro nič asi. Ako sa bí, ja zničím teda cestu. Ale ja neviem, ako sú zastavaní postelov. On ho zabil, nice. Traja sú tu bez veci. Kamojni sú v piči. Ako čo mám robiť, ja im tam skočím a... Ale vykladám púdhe, vole. Mám ich. Nie, oni majú irony. Mám ich, čo? Nejšie. Ale oni ma zabijú teraz, ja nemám nič. Ty je zabij. Ešte na to doplatíš.
Ty vole, kámo, to strančko je tak na, taková pičovina, já bych ho zhodil. On je tu týpek, ten dar, hovno, ma zhodil. Som mal 4 goldy. On je u červených, to je pičus. Ne. Hej, idem na to. Má dvě hapka, je u nich. To je pičus, skurvený, kámo. Náš má diameč, pohoda. Ale ten kretenský žlutej, vole, měl dvě hapka. Má dvě hapka, pojď ho zabít, dělej. Já, ten náš. Ale kam on má dvě hapka, ten červený, teda ten žlutej. Zastával som na zopsíko. Ty prostě... Ne, to je ten nový. Ty pekne hodil spítku. Aj tebe dá si. Hodil ti spítku, že? Tak je to pič. Nie, on ide preč, on je noob. Už na stranečku. No má asi, ja nevím. On je prostě na ránu. Vravím, že treba im zničiť postel. Mám strančku. A mám stone sword. Hej, mám železný meč a strančku. Joint, to máš stone meč. Ale kde si? Jaj, páli po mne, pane bože. Poďte. Prostě, on... Jozef, je u nás. Tady, kup strečku. Pijem. Kup strečku. Mám. No, zhodil si ho ešte, super. No, mám diameč, no, dávam do čestky iron meč. On tíži ten obsidian rukou. Mám 24 goldov. A tá mrtka ma skoro zhodila. Počkaj, strečku si dám. Mám už, tak poď. No. Na mne zhodil, ty vole. Víš co? Zničím mu postel, nie? Ne, neničku to. Bedrock máš, teda obsidian máš v tom. Obsidian máš v... Mám iba 3 v čestke. Tak dá. Schovej sa nikam. Ale on vetapuje, nechápeš? Zastav se. On ťa zhodil. Hej. Ja som to klačol na mid, pohoda. A nemôžeš nic kúpiť, utaž teďka došlo. Ty vole, toto bol cool. No tak kopem za tebou, tak nepadni. To zabijú. Dobre, ja som ťa podkopal, ty vole. Že on bude ťažiť a ja ho prutnem. Ale nie, on nebude ťažiť, on vie, že to nemá cenu. Pozrite, zhodí. Nezhodí, on je retardovaný, vidíš. Potrebujem si refilnúť bronzy. Ale on vie vetab, ale veľmi dobre. Ale si sa prišiel spomkillovať, vole. No, spomkillujem ho. Mám z toho štatistiky, možno nejaké vankúše. No, už na to nemá nervy, chalan. Jezd je tam. Ja ho napad. On vyliezol, on má bloky. Buzerant. Jak to? Skade má bloky? Neviem, skade má bloky. On sa vykopal. No. Nice. Počkej, nech mu ajde na mid. On to skočil. On je na midu. On je u nás. Páč. Máme obsidian. To zabil. Dobrý. Kámo, má nejaký či... Kámo, ten má reach, to mi neříkej. On to vie hrať, Join. A tu je nice. Ne, on má fakt reach, kámo, to nejsú legitity tohle. Ja ho zastávam a zastávam ho do obsidianu na spawne. Ale hej, mám ho, dám ho do obsidianu. Ne, nech ho, prosím tě, fakt. Ať spadne takhle disky. A takhle disky spadne, nech ho. Má bloky, on to tam položí. Ty si retardovaný, Join, on si tam dal blok. Tak to podceníš kveplý hráčov, ty si taký mumák. Ale však je mŕtvej. On má proste reach, kámo. No. On má proste reach. Ja mám tady druhé editor. A to nejde, kámo. Ktorý disk... Hej, nenavíj ho prosím do obsiku. Ne, on to líbo. Hej, ty proste...